Prestupové obdobie nám už začalo a rovnako tak začali padať zaujímavé čiastky za futbalistov. Nad niektorými sa pozastavíme a povieme, tak veľa to sú blázni. U niektorých si zase povieme, že klub nakúpil dobre a predávajúci určite neurobil dobrý biznis. Vždy to bude tak. V dnešnom videu sa pozrieme na všetky prestupové rekordy. Uvidíte ako prestupové čiastky časom rástli a ako sa to všetko celé vyvíjalo. Určite to bude viac než zaujímavé. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Začneme úplne prvým prestupom, ktorý pokoril a teraz počúvajte čiastku 100 Libier. Išlo o prestup Willyho Grúsa z West Bromwichu do Astonville. Prestup tohto školského útočníka sa udial ešte v roku 1893. Táto čiastka by v dnešnej dobe predstavovala sumu približne 13 250 dolárov. Ďalší prestupový rekord sa udiel až o 10 rokov neskôr a išlo o náraz v až o 500%. Ben Green prestupoval v roku 1903 z Barley do Small Heat za čiastku 500 libier. Už v roku 1904 ju prekonal Eddie McCombie, ktorý prestupoval zo Sunderlandu do Newcastle za 700 libier. Vidíte, prestupy medzi rivalmi prinášali v minulosti prestupové rekordy. Hneď o ďalší rok futbal prekročil ďalší veľký mílnik. Za 1000 libier menil Sunderland za Middlesbrough Alf Common. Tento rekord vydržal pomerne dlho, až kým ho v roku 1913 nezlomili hneď dvaja futbalisti. Daniel Shea, ktorý prestupoval z West Hamu do Blackburnu a rovnako tak Tommy Barber z Boltonu do Astonville. Obaja títo hráči menili pôsobisko za poplatok 2000 Libier. Hneď o rok, teda v roku 1914, ich prekonal Piercy Dawson, prestupujúci do Blackburnu za 2500 Libier. V dnešnej dobe by to bolo takmer 300 000 dolárov. Prvá svetová vojna zabrzdila ďalšie nakupovanie a nový prestupový rekord padol až dva roky po jej skončení. Teda v roku 1920, kedy David Jack prestupoval z Plymouth Agrile do Boltonu za 3 tisíc libier. Pokorenie pomyselnej magickej hranice, 5 tisíc libier, prišlo v roku 1922, kedy Sid Pudefoot menil dres Westhamu za dres Falkirku. Z pomyselného rekordu sa tešil krátko. Ešte v tom roku stál Sunderland Warning Roswell zo South Shields 5,5 ,5 tisíc libier. Rok 1925. Rob Kelly z Barnley prestupuje do Sunderlandu za 6,5 tisíc libier. Už o 3 roky futbal prekonáva prestupovú čiastku 10 tisíc libier. David Jack, ktorého meno som už raz s rekordom spomínal, prestupuje z Boltonu do Arsenalu za 10 890 libier. A to ešte pred 8 rokmi prestupoval práve do Boltonu za rekordnú čiastku 3,5 tisíc libier. Dosť slušný nárast. O 4 roky neskôr však prišiel obrovský prestup. Bernabe Ferreira z Tiger prestupoval do River Plate za čiastku predstavujúcu 23 tisíc Libier. Ide o vyše 110% náraz prestupového rekordu. Na dnešné peniaze hovoríme takmer o cifre 2 milióny dolárov. Druhá svetová vojna spôsobuje, že táto prestupová čiastka bude najvyššou dlhých 17 rokov. Až John Morris v roku 1949, kedy prestupoval z Manchester United do Derby, stal viacej. 24 tisíc Libier. Skutočná hodnota týchto peňazí na dnešné bola však menšia ako v prípade prestupu Ferreiru. My sa však bavíme o rekordoch a táto čiastka rekordná je. Ešte v tom roku Eddie Quigley zo Sheffieldu Wednesday do Preston North End za 26 500 libier. Hranica 30 000 libier bola pokorená už o rok. Sunderland sa nebal túto čiastku zaplatiť za Trevorda Forda z Aston Opäť uplynul len rok a rekord sa opäť posúval. 34 500 liber stál Sheffield Wednesday Jack Sewell z Notts County. Neviem, či ste si všimli, ale s výnimkou dvoch prestupov bol cieľovou stanicou hráča vždy iba anglický klub. Futbal sa obrovskou rýchlosťou rozšíril do celej Európy, z druhej svetovej vojny sa štáty pomaly spamätávajú a začínajú úradovať aj vo futbale. Skok takmer o 50% v prestupovej čiastke zaznamenávame hneď v roku 1952. Hans Jebson z Atalanty prestupuje do Neapolu za 52 000 libier. Zaujímavosťou je, že fanúštikovia spod väzuvu tohto hráča prezývali aj o banku e Nápole. Ospravedlnite moju taliančinu, proste ho prezývali bankou Neapola. V navyšovaní prestupovej čiastky pokračujeme pomerne veľkou rýchlosťou. Rok 1954 Juan Schiafino z Peñarolu mierí na San Siro za 72 tisíc libier. AC Miláno tak na dnešné peniaze pokorilo sumu 2,3 milióna dolárov. O tri roky neskôr sa nenechá zahambiť ani Juventus, ktorý z River Plate kupuje už za 93 tisíc liber Enriqueho Sivoriho. Rok 1961 a do štvorice. Inter Milano kupuje Luisa Suáreza z Barcelony za čiasku, ktorá nemá obdoby 152 000 libier. Nárast oproti predošlému rekordu o 60% a to sa bavíme len o rozdiele v prestupoch 4 roky. A ak si myslíte, že tu nebude ďalší klub z Talianska, tak ste na omile. AS Rím zaplatí už o 2 roky neskôr opäť gigantickú sumu. 250 tisíc za Angela Sormanyho z Mantovi. Opäť nárast oproti prestupovej cene Luisa Suareza o 60%, a to ubehli len 2 roky. Dostávame sa do roku 1967 a Inter Miláno opäť rozbíja prasiatko. 300 000 Libier platia Boloni za Heralda Nilzena. Čiastka predstavuje 6,5 milióna dolárov na dnešné peniaze. Neprejde ani rok a prichádza na scénu opäť Juventus. Pietro Anastasi stojí starú dámu 500 tisíc Libier, čím takmer zdvojnásobnil rekord Interu z predchádzajúceho roku. Tento rekord vydrží pomerne dlho, až 5 rokov, kým ho neprekoná ikonický, legendárny a neprekonateľný Johan Cruyff. Ten vyšiel Barcelonu na 922 tisíc libier. Mimochodom prvýkrát prekonáva rekord španielský klub, čo môže byť dosť zaujímavé, vzhľadom na fakt, že taký Real Madrid vyhral medzi rokmi 1955 a 60 5-krát v ráke najprestižnejšiu európsku trofej – Európsky pohár ale to len tak na okraj. Rok 1975 Giuseppe Savoldi prestupuje z Bolone do Neapola za 1,2 milióna Libier. Magická hranica opäť prekonaná. Trvalo to 82 rokov, kým sme sa zo sumy 100 Libier dostali cez milión, konkrétne na sumu 1,2 milióna. O rok neskôr odchádza z Juventusu Paulo Rossi do Vicenzi za 1,75 milióna Libier. Áno, počujete dobre. Tento rekord drží pomerne dlho, konkrétne do roku 1982, Kedy z Boky juniors prestupuje do Barcelony ikonický Diego Maradona za 3 milióny libier. Oproti predchádzajúcemu rekordu zaznamenávame nárast prestupovej čiastky o 70%. Prejdú len 2 roky a Maradona opäť prekonáva svoj vlastný rekord. Barcelona ho predáva do Neapola za 5 miliónov libier, čím navyšuje svoju cenu o ďalších 66%. Prestupová čiastka predstavuje na dnešné peniaze takmer 20 miliónov dolárov. Rok 1987 Rud Chulit do AC Milano za 6 miliónov Libier. O tri roky neskôr naopak prekonáva rekord ďalší talianský celok. Roberto Baggio z Fiorentiny prestupuje do Juventusu. Rok 1992 bol plodný na prestupové rekordy. Boli až tri a opäť v nich zohrali prsty talianské kluby. Jean-Pierre Papin z Marseille stal Milano ikonických 10 miliónov Libier. Gianluca Viali zo Sampdorie stal Juventus 12 miliónov Libier a Gianluigi Lentini z stal tentokrát opäť AC Milano až 13 miliónov Libier. Táto suma bude pokorená až o 4 roky neskôr fenomenálnym Ronaldom, ktorý prichádzal do Barcelony v roku 1996 z holandského PSV za 13,2 milióna Libier. V tomto roku ešte rekordnú čiastku navyšilo Newcastle, ktoré odkúpilo Elena Schirra z Blackburnu za 15 miliónov Libier, ktoré by v dnešnom svete predstavovali sumu okolo 35 miliónov dolárov. No už po roku opäť nastupuje na scénu Ronaldo, ktorý opúšťa Barcelonu za 19,5 milióna Libier a smeruje do Interu Miláno. Rok 1998. Denilson zo São Paula prestupuje do Realu Betty za 21,5 milióna Libier. Už o rok neskôr prekračujeme sumu 30 miliónov. Christian Vieri mení dres Lácia za dres Interu. Čiastka? 32,1 milióna Libier. Takmer 50% náraz ceny v priebehu roka a dvojnásobný v priebehu troch rokov. Nastáva však pomerne divoká doba, Nové milénium, nové rekordy, nová futbalová doba. Šport už nie je len o vášni, o histórii, začína byť hlavne o peniazoch. A aj keď môžete vidieť, že čiastky išli vždy rapídne hore, peniaze, ktoré sú vo futbale odteraz sú obrovské. Rok 2000, Hernán Crespo prestupuje z Parmy do Lácia za 35,5 milióna libier. Ten istý rok. Luis Figo mierí z Barcelony do Realu Madrid za 37 miliónov. Rok 2001. Real buduje svoj Galacticos. Zemdín Zinan prichádza na Santiago Bernabeu za 46,6 milióna libier. Čiastka predstavuje v tej dobe neuveriteľných 75 miliónov eur. Starší ľudia vedia, aká silná bola kedysi Libra a tu je dôkaz. Tento rekord vydrží neuveriteľných 8 rokov, až kým ho neprekoná opäť Real Madrid, ktorý za 56 miliónov Libier kupuje brazilčana Kakás AC Miláno. A nie, nebolo to všetko. V ten istý rok prichádza do Madridu aj Cristiano Ronaldo za 80 miliónov libier. Oproti prestupu Kaká je to nárast o 42%. A to sa bavíme o jednom roku a dokonca o jednom klube. V jednom roku dokázal klub vysoliť také kvantum peňazí a všetci dobre vieme, že tých prestupov bolo ešte viac. To len potvrdzuje príchod obrovského množstva peňazí do futbalu. Rok 2013, Gerrit Bale prichádza do Madridu z Tottenhamu za 86 miliónov libier. O ďalšie 3 roky prekonáva po 20 rokoch prestupový rekord anglický klub. Do Manchester United prichádza za 89 miliónov Libier Paul Pogba. 3. august 2017 a totálne zbúranie prestupového trhu. Viac ako zdvojnásobenie prestupovej čiastky Paula pobu miliardárským PSG, ktoré vykúpilo z Barcelony Neymara za 200 miliónov Libier, alebo ak chcete tak 222 miliónov eur. Neskutočné šialenstvo. Ak by sme si to zrekapitulovali, tak až 17 krát prestupovala hráč z nejakého klubu do klubu z Anglicka. Väčšinou teda šlo o prestupy s úplných začiatkov futbalu, pretože ak sa na to pozrieme inak, tak medzi rekordom Jackieho Siubela a najbližším ďalším rekordom, teda prestupom Elena Schirera je 45 ročný rozostup. Prekvapením pre niekoho môže byť počínanie talianských klubov, ktoré rekordne nakúpili až 18 krát, kdežto o Španieloch nebolo dlho, dlho počuť a až v závere nám tam začal vyskakovať Real Madrid. Vôbec prvý rekordný prestup, ktorý zaznamenal Real, bol až v roku 2000, kedy z Barsi prichádzal Luis Figu, čo môže byť pre niekoho taktiež prekvapením. No a inak tu máme už len jeden prestup do Škótska, jeden v rámci Argentíny a jeden nedávny do PSG. Inak prestupovému trhu vládli vyhradne tri krajiny, Anglicko, Taliansko a šťastie aj Španielsko. Môžeme tak povedať, že každý štát v úplne inej dobe. Verte mi, že nevšetky rekordné nákupy garantovali úspech. Stačí sa pozrieť na Gereta Bejla, alebo trošku dávnejšie na prestup Heralda Nilzena, ktorý strávil v Interi len jeden rok a odišiel a to stal vtedy rekordných 300 000 libier. Toľko dnešné video plné rôzneho tvaru slova prestup, plné prestupových čiastok a čísel. Verím, že vám to video niečo dalo a opäť sa na futbal, na prestupy budete pozerať trošku odlišne. Nezabudnite sledovať naše videá aj naďalej, nezabudnite ich vždy nalajkovať a nazdieľať, aby sa dostali k väčšiemu počtu ľudí a my sme to mohli robiť stále čoraz kvalitnejšie. Minulý týždeň sme na našom druhom YouTube účte streamovali aj manažéra, chystáme tam FIFA videá, takže čekuj Instagram a YouTube Gaming Zone, hlavne ak si rád zahráš. Na dnes už asi fakt všetko, moje meno je Vilko a čižím sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Tradične TV. Nazdar.